Dobre, keď s ním budeme trénovať chôdzu, tak budeme trénovať od chodníku po buď prvé alebo druhé parkovacie miesto. Vo chvíli, kedy s ním budeme trénovať, tak maj dobrú náladu. Buď v pohode. Ak sa necítiš na tréning, tak s ním netrénuj, lebo to bude vyzerať veľmi zle s ním. Neboj ťa vnímať, neboj ťa počúvať, lebo vycíti tvoju nervozitu. Dobre? Ak s ním budeš trénovať, tak maj mix rôznych pamaskov. Mala by si mať tie odmeny v ľavom vrecku, aby si ich mohla vybrať ľavou rukou a odozdávať ich na ľavej strane tvojho ľavého stehna. Vonkajšia strana ľavého stehna, tu kde máš šeru na gatiach, je ideálne miesto na odozdávanie pamaskov. V prípade, že pes kráča vľavo. Dobre? Keď sa s ním budeš plánovať otáčať, či už na tomto mieste alebo na tom, vždy ho predtým oslov. Ak na teba zareaguje, hneď ho chválíš a navádzaš si ho, Rudi, navádzaš si ho tak, aby sa on otočil do toho nového smeru. Super. Následne po otočke mu dávaš odmenu. Ak nereaguje, tak ho stálym plynulým ťahom potiahneš. Žiadne škrbanice. Naspäť, takto, super a kráčame do nového smeru. Dobre? Takže ideme si dať tréning. Rudi, poď ideme. Brávo. Spontánny očný kontakt zachycujem. Rudo. Kráčame, poď. To je on, super. Rudi. Krásny, brávo, ty si super. Rudo. Rudo. Tak, ideme, poď. To je on. Rudo. Krásny, to je dobrý, Hávko. Super. Výborne. Rudo. Super. Tu. Sem. Tak. Ak spadne, kľudne nech si zoberie tu. Aha, môžeš mu pomôcť nájsť. Polovnícky pes ako vyšitý. Poď. Rudo. To je on. Brávo. Super. Rudo. Dojedol, až potom ho oslovujem. Dobre? Pes počas toho, kým je, tak nevníma. On sa to samozrejme naučí, ale len postupne. Poď. Tak. Rudo. Super. Výborne. Krásny. A keď mu chcem dať voľno, tak mu poviem voľno, vykročí s ním do trávy, opakujem slovičko voľno ňuchaj, voľno ťahaj ma a o chvíľočku si oslovím. Rudo, poď. To je ono, super. Dostáva 2 typy odmeny. Tak, Rudo, poď tu. Tak, super, jedlo a možnosť ísť robiť to, čo on chce. Rudo, tu. Tak, výborný. Spontánny očný kontakt zachytávam, chválim a dávam odmenku. Takto krásne, jednoducho s ním spravím otočku, následne dostáva jedlo. Kráčame. To je on, super. Rudo. Tak, brávo, ty si super. Výborný. Poď, kráčame. Rudi. Tak, super. Niekedy sa potrebujem otočiť skôr ako doje. V tej chvíli sa ho len tak jemne dotknem v zadnej časti tela. Rudi. Ona to zareaguje. Super. Otočka, dostáva jedlo. A vždy je to teda pochvala a následné jedlo. Dobre? Ty už maj tak odmeny nachystané vo vrecku, aby si ich odozdávala. Určite nemaj nachystané jedlo vopred v ruke. Výnimočné môžeš mať, ale snaž sa, aby kráčal on na prázdnu, na čistú ruku. Dobre, ruka vedľa tela, chválim ho, super! Pozrie sa, ruka do vrecka, odozdávam. Dobre? Tak, hotovo.